Vítam vás pri jubilejnom 90. vydaní filmového žurnálu Na mesiac jo. Dňom si predstavíme filmy, ktoré budú verejnené v našom kine. Zaspomíname si na júnové stretnutia filmového klubu. Povieme sa aj o tom, koho predstavíme v dokumente vydobeným filmovým klubom. Na záver sa obhliadneme za Art Film Festom, ktorý sa konal v Košiciach a ktorý niektorí z nás aj navštívili. Pre júlové premietanie sme pripravili tieto filmy. 3. júla si pozrieme taliansko-španielskú komédiu To zvládnem, amigo. V hlavnej úlohe sa predstaví Bud Spencer. Hej, amigo, počkejte. Veď vám a takto nedelám. To bys mi v tom musel zabrániť. Tohle vám pokazí večírek. Omlouvám se, ale potřebuju toho bastarda živýho. Kaburne! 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 Hej! Ako prvý ponúkame menej známy komediálny western hlavnej úlohe s Bud Spencerom. Jeho názov je To zvládne, amigo. V tomto filme Bud Spencer uteká pred prištorníkom, ktorý ho chce oženiť so svojou sestrou a potom zastrelí. Aby spoutali mi nadšení. 10. júla uvidíme taliansku westernovú komédiu Pravá a ľavá ruka diabla s populárnou dvojicou Bud Spencer a Terence Hill. Ďalšie dva spagety westerny s názvom Pravá a ľavá ruka diabla a Malý unavený Joe väčšina z vás pozná. Sú to filmy hlavný úloh s Bud Spencerom a Terenceom Hillom, kde stvárnili dvoch rozdielných bratov Joe'a a Bambina. Po filmoch nechýbajú povestné bitky a typický humor pre túto dvojicu. Budou tuhý dřív, než natáhnou kohoutky. No, co jsem říkal? Madre mia, kdo to je, senore? Levá ruka ďábla. 17. júla si môžeme pozrieť pokračovanie s názvom Malý unavený Joe. Je to pokračovanie do bodustrie pravej a ľavej ruky diabla, plná bitiek, prestreliek a komických situácií. Boli dobrí a chudobní, preto sa rozhodli stať sa zlými a zbohatnúť. Ale niekdy je lepší si to řádne promyslet. Bud Spencer, Terence Hill, a ich ocelové peste. Chceš to vidieť ešte jednou? Na poprvé sa to hned nepochopí. V nezabudnutelnom špagety westerne. Pochopil. 24. júla sobe stretneme s Bud Spencerom a Terencem Hillom, ktorí bojujú proti nebezpečným pištolníkom a hazardným hráčom. Jak taky říkal, jeden spojenec je málo a dva jsou moc. Tamhle ten je poslední. Vzkazuje, že má ještě něco na práci. Musí totiž někoho zabít. Prej velice lituje. Nemáte si dělat starosti. A že děkuje za vaši péči. Mám vás pozdravovat. V 31. júla si budeme mať možnosť pozrieť taliansku komédie Nové ruky diabla. Tu sa stretneme so synami pravej a dávej ruky diabla, ktorí humorom a bitkami nemajú ďaleko od svojich osov. Nové ruce diabla. Bambino, po tátovi? Jo, Bambino. Správné jméno pro Bambinovo dítě. Bambino. Trinity. Extravagantní jméno, neméně extravagantního jedince. Jeho pověst, když dovolíš. Je sotva bezúhona. Jsou to rodilí zločinci. Nové ruky diabla je názov komédie, v ktorom sa zozdíme, že hlavní predstavitelia z predchádzajúcich filmov zanechali po sebe dvoch synov.
Bambino a Trinity sú rovnakí ako ich osobia, to sú zvuční pištolníci a radi používajú pestre. Jak je, šerife? Teraz si pozrieme, čo pre vás pripravil filmový klub na mesiac júl. 31. října 1929 se v neapolské čtvrti Santa Lucia narodil Carlo Pedersoli, který si posléze v dospělosti podmanil hned několik generací filmových fanoušků po celém světě, již pod svým uměleckým aliasem jako Bud Spencer. Filmový klub pozývá na stretnutie Bud Spencer. Pre prázdninové premietanie filmu v našom kine ste si spomedzi ponúkaných titulov vybrali westernové komédie. V štyroch filmoch, ktoré uvedieme počas mesiaca júl, hlavnú úlohu svádil Bud Spencer. Z pripraveného dokumentu sa dozvieme, že to bol talianský herec, scénarista, filmový producent, bývalý talianský plavec a voľný polista. Bol známy najmä vďaka filmov, ktorý hral vo dvojici s Terence Hillom. Pôvodne vyštudoval právo, ale neskôr sa dal na športovú kariéru. Bol prvým talianským plavcom, ktorý zaplával v voľnom štýle pod minútu na 100 metrov. Okrem toho bol tiež viacnásobným talianským šampiónom plavaní vo voľnom spôsobe a v prsiach. Zúčastnil sa olympijských hier v Helsinkách v roku 1952 a v Melbourne v roku 1956. V roku 1984 spolu založili súkromnú leteckú spoločnosťou Michelin Air. Podnikal aj v oblasti gastronómie a predaja detského oblečenia. Vlastnil preukaz pilota na lietadla a vrstovníky. To sa chcel len dozvedieť viac, nech príde 3. júla na filmové stretnutie klubu. Pozrieme si málo známu westernovú komédiu To zvládnem, amigo, dokument o Bud Spencerovi a na záver vylosujeme výhercu z dramovej scény. Později následovaný pokračováním s názvem Malý unavený Joe, který se stal nejvýdělečnějším italským filmem své doby. Oba filmy dosáhly velkého úspěchu jak po Evropě, tak za Atlantikem a tak byly položeny základy zlaté éry italské komedie. Ako stále a dnes si zaspomínáme na stretnutie, ktoré sa konali v našom klube mesiac júl. V činnosti filmového klubu King Kong na prvom júlovom stretnutí sme predstavili filmy hlavnej úlohe s obrovskou opicou, ktorá sa volá King Kong. Po vedení na noci snímky Kong, Oskol Lebiek, sme si pozreli dokument vyrobený filmovým klubom, ktorom nám pán Peter Košivák a pán magister Igor Marcej prezradili zemovosti o tomto veľkom zvieratí. V dokumente sme mali možnosť vidieť ukážky zo všetkých doteraz nakrútených filmov o King Kongovi. Na záver stretnutia sme si spomedzi prítomní vylosovali výhercov zaujímavých cien. Vylosovaným výhercom prvej ceny bol pán Jozef Stišovský a druhej ceny sa potešil pán Jozef Kraj. Dobre chlapci, tak to bolo všetko. No, takže ti gratulujem. Pán Hers, Louis de Funès. Po týmto názvom sa skončilo druhé júnové stretnutie filmového klubu, na ktorom sme uviedli film Pán Tomás a dokument s názvom Pán Hers, Louis de Funès, ktorý vyrobila Česká televízia. Tento 50-minútový dokument sme ho rozdelili na dva časti. Prvom sme uviedli 12. júna, a druhú o týždeň neskôr po skončení filmu Žanta zo Saint-Tropez. Toto pána herca väčšina z nás pozná, preto si každý z prítomných rád pozrel ukážky z jeho filmov a dozvedel sa niečo nové o jeho živote. Ako je to obvykle, na záver stretnutia sme obdarovali Midona Demetera DVDčkom. Midko vyberal filmy a tému stretnutia filmového klubu pre tento mesiac.
Ďalšími vylosovanými majiteľmi balíčkov filmového klubu sa stali pán Igor Marcej a pán Jozef Kahniš. Tu máš fotho? Jašku, fotho a utáš. Takže budeme losovať o tieto balíčky. Výber filmov pre premietanie v našom kine na leto 2018. Najprv od tretej ceny. Taja chceli na dovolenke, jeden chcel cestu na dovolenku a 8 si vybralo westernové komedie. Čiže budú tu westernové komedie. Martin losuj. Tak ako každý rok, aj teraz ste si mali možnosť vybrať filmy, ktoré budú počas mesiacov júl a august premietané v našom kine. Výber pozostával z troch tematických celkov. Do výberu sa zapojilo 12 poskytovateľov zo sociálnej služby, ktorí hlasovali takto. Na dovolenke ste hlasovali 3 hlasy. Cestujeme na dovolenke dostali 1 hlas a na divokom západe 8 hlasov. Zúčastnení rozhodli, že leto v našom kine strávim pre westernových komédiách. Všetci, ktorí sa zapojili do výberu filmov, boli zaradení do zlosovania oceny pripravené filmovým klubom. Majiteľmi filmových balíčkov sa stala Evka Čobejová, Jozef Karniš, Maroš Kovarský a Ondrej Machcin. Sa predávajú. Artfilm Fest Košice. Pri príležitosti výsledného vydania filmového žurnálu Filmový klub organizoval návštevu Artfilm Festu v Košiciach. Zúčastnili sa magister Igor Marcej, pán Peter Košiva, pán Jozef Strišovský a pán Maroš Kovarský, ktorí spolupracujú pri výrobe tohto videomesačníka. Cestovali sme vlakom. Naše prvé kroky viedli po červenom konverzii do Kunsthalle, ktorá bola v čase našej návštevy naplnená osobnostiami filmového priemyslu, pretože práve premietali súťažnú snímku s názvom Vankúši na ihli. Poďme sa pozrieť aj v kine Slován, ktoré sa nachádza v budove historické radnice. Na záver našej návštevy sme sa zastavili na kávu v kaviarni Karpáno. Je to oficiálna bezstrojová kaviareň a reštaurácia. Karpáno je najstarší bez prerušenia fungujúci košický podnik centra mesta, kde sa už niekoľko dekád stretávajú domáci a aj návštevníci mesta. Reštaurácia kaviareň s veľmi príjemnou atmosférou, kde je ťažko pozorovať dobrý káve, ktorú sme si mali možnosť vychutnať v odvolných kreslách letnej terasy s výhľadom na spievajúcu fontánu. Návšteva Artfilm Festu v Košiciach bolo poďakovanie a odmena zúčastneným poskytovateľom sociálnych služieb za ich dobrú spoluprácu a filmový klub pri výrobe videodokumentu. Pre dnešné videnie nášho filmového informačného mesačníka to bolo všetko. Ja sa teším na ďalšie, už 91. vydanie o mesiac a dovidenia.